Dámy a páni, dobrý deň. Ďakujeme pekne, že ste prijali naše pozvanie na improvizované stretnutie pred historickou budovou Národnej rady Slovenskej republiky, kde okrem iného bola prijatá aj Ústava Slovenskej republiky. Hanebná kauza Gorila je príkladom pošliapávania všetkých základných zákonných a ústavných princípov tejto krajiny, ako aj základných princípov spravodlivosti. Preto dovoľte, aby sme predniesli na túto tému jedno zásadné stanovisko. Nech sa páči, pán Vačok. 99% vie, ako skrotiť takúto gorilu. Občiansky hlas vie zabezpečiť dohľad nad tým, či je všestranné vyšetrovanie kauzy Gorila dôsledné a vieme, ako sa dá zabrániť vzniku ďalších goril, teda takýchto nehanebných prípadov. Náš plán pomôže postaviť pred spravodlivosť minulé, súčasné a budúce gorily. Je to plán odborný, jeho cieľom je odpolitizovať bezpečnostný aparát štátu. Od prvého dňa po vstupe hnutia 99% do parlamentu budeme pracovať na týchto opatreniach. Poprvé, zákon na vytvorenie nezávislej komisie, ktorá umožní dohľad nad vyšetrovaním tejto kauzy a objektívne informovanie verejnosti. Súčasťou práce komisie bude aj preverovanie, prečo politici, Slovenská informačná služba, vedenie polície a prokuratúra Gorilu roky tajili. Zastavenie politizácie polície, ktorú v súčasnosti umožňujú viaceré účelové opatrenia prijaté predchádzajúcimi vládami. V prvom rade vrátime procesnú nezávislosť vyšetrovateľom policajného zboru. Skončíme s priamym vplyvom ministra vnútra na policajného prezidenta. Skončíme aj s možnosťou odvolať riadiacich funkcionárov polície bez udania dôvodu. Po tretie, zavedenie inštitútu generálneho inšpektora nad spravodajskými službami. Spravodajské služby potrebujú účinnú kontrolu. Parlament ju nemôže zabezpečiť, pretože poslanci sú reprezentantmi politických strán a nemajú bezpečnostné previerky. Úrad generálneho inšpektora bude mať kompetencie, aby mohol účinne kontrolovať tajné služby. Po štvrté, budeme presadzovať zákon, ktorým vytvoríme úrad pre odpočúvanie telefonickej a elektronickej komunikácie. Polícia a spravodajské služby si už viac nebudú samostatne zabezpečovať odpočúvanie, aby nedochádzalo k jeho zneužívaniu. Aj úrad pre odpočúvanie bude pod kontrolou generálneho inšpektora pre spravodajské služby, čím sa zmenší riziko zneužívania odpočúvania. 99% občiansky hlas má odborné kapacity na to, aby v parlamente presadil nevyhnutné zmeny v bezpečnostnom aparáte štátu. Vieme, ako skoncovať s touto herou. Možno vlastnými slovami len toľko, že si musíme uvedomiť, že je úplná tragédia, že takýto prípad zachraňuje premiérka tohto štátu a štátne orgány, ktoré boli zodpovedné za vyšetrovanie a realizáciu takýchto prípadov, namiesto toho, aby takýto prípad realizovali, tak skartovali spisy. Stojí o to otázka prečo. Prečo ich skartovali? Na to je len jedna jediná odpoveď. A to je, že tento bezpečnostný aparát je absolútne pod politickým vplyvom, teraz politizovaný a chceme predísť a zabezpečiť v tomto štáte dodržovanie ústavy a zákonov, musí dôjsť k totálnemu odpolitizovaniu tohto aparátu a musí byť tu jasné rozdelenie kompetencií zákonodárnej, výkonnej a súdnej moci. Ja ešte možno dodám jednu vetu, že sme presvedčení, že vznik takej komisie, ako spomínal pán Vačok, by mal byť jedným z prvých bodov novej Národnej rady alebo rokovania nového parlamentu, ako aj rokovania novej vlády, lebo bez toho sa táto krajina nepohne nikam a reálne hrozí, že Gorila môže zostať byť tutlaná, proti čomu sa samozrejme rozhodne staviame. Zároveň vyzývame aj ostatné politické strany, aby sa k tejto našej iniciatíve pripojili. Ďakujeme. 99% bol prvý politický subjekt, ktorý vlastne začal na škandalóznu kauzu Gorila upozorňovať. Vyzvali sme premiérku, aby konala, boli sme na zahraničných ambasádach a tak ďalej. A sme radi, že aj občania sa prebudili a začínajú sa dožadovať vyšetrenia a realizácie svojich základných ústavných práv. Samozrejme, že ich podporujeme a sme presvedčení, že je to správna vec, čo robia.